Čaute páni, zajtra legendárna Cemiata, ako ste pripravení, ako sa tešíte? Ahoj, tak pripravení? Ja si myslím, že mali by sme byť dobre pripravení. Auto by malo byť pripravené, lebo všetko som robil ja, musím povedať. Ja sám sebe musím poďakovať. Dano, ja som rád, že vedel zastúpiť spolujazda, ktorý mal nastúpiť a mi odmietol túto účasť. A ja som rád za všetko, že aj on vedel pomôcť v tejto veci. Takže ideme vyskúšať auto, ideme ho testovať, aby bolo pripravené na novú sezónu. Zajtra tá rýchlostka má asi všetko, rýchle úseky, technické, horizonty. Prečo máš taký najväčší rešpekt a na čo sa najviac tešíš? Tak čo ja by som povedal, tam hrozné, dá sa povedať hrozné, tam všetko je nebezpečné v úvodzovkách, ale nejaké nástrahy, hlavne ten vyjazdený štrk a kameň a toto bude troška nebezpečné. A čo sa teším, tak len, že by vyšlo počasie a nálada, že by bola dobrá. Máš nejaký špeciálny recept, ako dobre zajazdiť čas na Cemiate? To si nechám sám pre seba. OK, neprezradzuj, tak budeme držať palce a vidíme sa zajtra. Ďakujeme pekne. Taký fanklub nás umiela, nie môžete, ani vás nepočuť.
Páni, vítajte v cieli, krásne tretie miesto v triede, spokojnosť, ako si užil dnešný pretek? Spokojnosť určite je, auto fungovalo tak, má byť, pripravené je super, môžem sa poďakovať sám sebe za odhodlanú prácu a trpezlivosť, že by sme to vedeli oštartovať a ďakujem hlavne Danovi, že vedel zastúpiť spolujazda, ktorý mi odmietol túto účasť. Ja si myslím, že hodnotím pretek je wow, OK, všetko super. Do 40 už preberali poháre za tretie miesto v triede P7 Rado Fabian s Danielom Kalinom. Staticky určitý objekt na tej streke. S nimi s Radom Fabianom a Danielom Kalinom, ktorý vozidlom Opel Astra E sa s vami rozpráva.